Vážené dámy, vážení páni, vítam vás na dnešnom rokovaní obecného zastupiteľstva. V zmysle zákona 369 z roku 1990 z neskorších predpisov bolo zvolané 7. verejné zasadnutie obecného zastupiteľstva vo volebnom období 2022-2026. Miesto a čas zasadnutia obecného zastupiteľstva boli určené a vyhlásené obvyklým spôsobom, teda informácia s pozvánkou bola zverejnená na webovom sídle obce, úradnej tabuli, v obecnom rozhlase v kontexte náležitosti rokovacieho poriadku. Konštatujem, že materiály poslanci dostali v predstihu v kontexte taktiež náležitosti rokovacieho poriadku. Len pripomínam, že z obecného zastupiteľstva je vyhotovaný tak zvukový, ako aj obrazový záznam. Na úvod, predtým ako prejdeme k pracovným bodom zastupiteľstva, nás čakajú procedurálne body, ale aj samozrejme otvorenie. Konštatujem, že počet prítomných poslancov je 8. Z dnešného rokovania sa ospravedlnili páni poslanci Filip Ďureje, Jan Ďurina a Jaroslav Lašák. Jan Ďurina zo zdravotných dôvodov a z pracovných pán poslanec Ďureja a pán poslanec Lašák. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné, je nás 8. Ešte si dovolím pripomenúť, že materiály sme mali na pracovnom rokovaní, ale nezasadali komisie. Máme veľmi veľa ľudí na dovolenkách stále a aj toto zastupiteľstvo augustové máme v podstate len, lebo tým primárnym cieľom je zmena rozpočtu a dofinancovanie rekonštrukcie Hviezdoslavovej ulice. Inak by sme zasadali v septembri, ale tu nás tlačí čas. Práve preto sme nedokázali vyskladať niektoré komisie, lebo ľudí jednoducho máme aj mimo Slovenska. Dovolím si na úvod predložiť program tak, ako vám bol predložený, s tým, že na úvod prečítam pre lepšiu informovanosť, nakoľko ideme na video, jednotlivé body. Prvým je samozrejme otvorenie, nasledujú procedurálne body ako vykreovanie komisií. Ďalším bodom je kontrola plnenia uznesení obecného zastupiteľstva. Nasledujúcim štvrtým bodom je návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Lehota pod Stáčnikom na druhý polrok 2023. Taktiež konsolidovaná výročná správa obce Lehota pod Stáčnikom za rok 2022. Plnenie rozpočtu obce Lehota pod Stáčnikom za obdobie január až jún 2023. Monitorovacia správa k programovému rozpočtu obce Lehota pod Stáčnikom za prvý polrok tohto roka. Bodom 8 je návrh na tretiu úpravu programového rozpočtu obce Lehota pod Stáčnikom na rok 2023. 9. Návrh na úpravu rozpočtu základnej školy, školská ulica Lehota pod Stáčnikom. 10. bodom sú majetkoprávne žiadosti. Prvým z týchto bodov je vzájomná zámena pozemkov obce Lehota pod Stáčnikom a Polnovtáčnik. Ďalším žiadosť o prenájom časti pozemku na umiestnené Z-boxu paketa Slovakia SRO. Bod C, bytový dom námestie SNP. Ide o žiadosť o úpravu povrchu na spevnenej ploche. Ďalším bodom je žiadosť o odkúpenie časti pozemku Valent Kováčik. Bod E alebo podbod v rámci tohto bodu rokovania je presun multifunkčného ihriska z areálu základnej školy. Bod 11 interpelácie poslancov, bod 12 diskusia rôzne. Slovo pre verejnosť opäť sme zaradili na 17:30 a záver rokovania. Pýtam sa, či má niekto návrh na doplnenie alebo zmenu. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja by som dala poslanecký návrh na doplnenie programu dnešného rokovania s tým, že v bode 10 majetkoprávne žiadosti by sme doplnili pod písmenom F predĺženie platnosti nájomných zmluv nájomných obecných bytov.
Áno, ďakujem. Áno, ešte sme sa s pani zástupkyňou rozprávali, máme niekoľko žiadostí o nájom bytov, ktoré sú v našom vlastníctve, ale tam sa len predĺžuje nájom. S touto skutočnosťou pani, ktorá mala dovolenku, tak nám to povedala dnes, tak sme ešte spracovali tento bod. Čiže musíme ísť samozrejme najskôr, alebo doplnením bodu programu. Najskôr teda ale budeme hlasovať o uznesení zastupiteľstva alebo programu obecného zastupiteľstva tak, ako bol predložený a potom bude uznesenie o doplnení programu. Čiže najskôr uznesenie číslo 121, ale ešte sa spýtam, či má niekto iný návrh na doplnenie. Ak nie, tak prečítam prvé uznesenie číslo 121 2023. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje program obecného zastupiteľstva v Lehote pod Stáčnikom konaného dňa 30. augusta 2023. Nech sa páči, prosím, hlasujeme. Ďakujem. Konštatujem, že 8 poslancov hlasovalo za. A teraz teda budeme hlasovať o zmene, o doplnení programu. Poprosím o prečítanie uznesenia. Čiže bude to uznesenie číslo 122/2023. Obecné zastupiteľstvo po A berie na vedomie poslanecký návrh pani magisterky Šestakovej na zmenu programu dnešného rokovania obecného zastupiteľstva s tým, že v bode rokovania číslo 10 navrhuje doplniť pod písmenom F bod predĺženie platnosti nájomných zmluv v nájomných obecných bytoch a po B schváľuje poslanecký návrh pani magisterky Šestakovej na zmenu programu dnešného rokovania obecného zastupiteľstva takto. Bude rokovania číslo 10 doplňa pod písmenom F bod predĺženie platnosti nájomných zmluv v obecných bytoch. Ďakujem. Hlasujeme. Kto je za zmenu programu týmto bodom? Ďakujem. Opäť konštatujem, 8 poslancov bolo za. Ďalším bodom zastupiteľstva sú procedurálne body, v rámci ktorých kreujeme návrhovú komisiu, overovateľov zápisnice a zapisovateľku. Ja, ak dovolíte, prečítam už celé uznesenie. Obecné zastupiteľstvo, alebo uznesenie číslo 123 2023. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje návrhovú komisiu a overovateľov zápisnice. Predseda návrhovej komisie Martin Pieš, členovia návrhovej komisie Vladimír Šesták, Tatiana Mitašová, overovateľovia zápisnice Ida Šestáková, Robert Tonhajzer, zapisovateľka Jarmila Včelková. Prosím, hlasujeme, kto je za. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Poďme teda k prvému uzneseniu alebo prvému bodu z tej pracovnej časti zastupiteľstva. To je návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Lehota pod Stáčnikom na druhý polrok 2023. Ja vlastne vítam pani kontrolórku na prvom našom ucelenom zastupiteľstve. Nech sa páči. Plán kontrolnej činnosti na druhý polrok 2023 bol zverejnený 15 dní pred zastupiteľstvom, pred konaním zastupiteľstva v súlade so zákonom a vlastne tá kontrolná činnosť na druhý polrok 2023 by pozostávala z týchto jednotlivých bodov. To je vypracovanie stanoviska k návrhu rozpočtu na roky 2024 až 2026, kontrola všeobecne záväzných nariadení obce Lehota pod Vtáčnikom a vnútorných predpisov a smerníc. A potom sú body, ktoré vlastne vyplývajú uznesení zastupiteľstiev predchádzajúcich a zo zákonov. A je to kontrola plnenia príjmov, výdavkov a finančných operácií na základe čerpania rozpočtu obce mesačne v zmysle uznesenia číslo 217 roku 2019. Potom je to kontrola plnenia uznesení obecného zastupiteľstva v zmysle plánu práce obecného zastupiteľstva Lehota pod Vtáčnikom. Kontrola dodržiavania podmienok
odsek 6 zákona 583 z roku 2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov v platnom znení pred prijatím návratných zdrojov financovania a vypracovanie stanoviska k prijatiu návratných zdrojov financovania. Ďalej je to sledovanie stavu a vývoja dlhu obce počas rozpočtového roka, kontrola správnosti vedenia evidencie sťažnosti, kontrola dodržiavania ustanovení paragrafu 17a zákona 583 z roku 2004 zbierky zákonov, vypracovanie plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok 2024 a spolupráca pri tvorbe koncepčných materiálov vnútorných predpisov VZN obce. Ďakujem. Ďakujem. Otváram diskusiu k tomuto bodu rokovania. Ak teda nie je, poprosím návrh na uznesenie. Pán poslanec. Uznesenie číslo 124/2023. Obecné zastupiteľstvo za A berie na vedomie návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Lehota pod Vtáčnikom na druhý polrok 2023. Po B schvaľuje hlavného kontrolóra obce Lehota pod Vtáčnikom na druhý polrok 2023. Nech sa páči, hlasujeme. Kto je za tento materiál? Ďakujem. Konštatujem. 8 bol za. V nasledujúcej časti zastupiteľstva budeme mať viac menej finančné veci. Pardon. Ešte. Keď ste už schválili plán kontrolnej činnosti, tak jedným z bodov je kontrola plnenia uznesení. Takže môžeme prejsť k tomuto bodu programu. Ďakujem. Na minulom zasadnutí obecného zastupiteľstva hlavná kontrolórka kontrolovala alebo predkladala správu o plnení uznesení od decembra do júna 2023. Takže ja budem pokračovať z tých uznesení, ktoré k minulému zastupiteľstvu k 29.6. neboli splnené. Bolo uznesenie číslo 45, prijaté 23.2.23. To bolo zrušenie nájmu s pani Oliviou Krivakovou. Toto uznesenie je k dnešnému dňu splnené. Ďalšie uznesenia, ktoré boli prijaté 27.4.23, to bolo uznesenie číslo 68 z roku 23. Toto uznesenie je splnené. Zmluva je pripravená a nepodpísaná občianskym združením Buď Fit, Be Just Fit OZ. Podobne aj uznesenie číslo 69 z roku 23, to je prenájom priestoru javiska v Dome kultúry. Uznesenie je splnené, zmluva je pripravená, je potrebné, aby ho druhá strana, teda pani Jana Žužová podpísala tú zmluvu. Ďalšie uznesenie číslo 79 z roku 23, ktoré bolo prijaté 27.4. To bolo umiestnenie technického zariadenia schodiskového výťahu. Toto uznesenie je splnené. Dodatok k zmluve bol zverejnený 7.7.23. Uznesenie číslo 81 z roku 23 prijaté 27.4. To bol súhlas pani Emílie Korenčakovej na vymenovanie za sprchový kút. Uznesenie bolo splnené a dodatok bol zverejnený 7.7.2023. Potom uznesenie číslo 84, takisto prijaté 27.4.23, to bolo schvaľovanie nájmov bytov pre jednotlivých užívateľov. Toto uznesenie je splnené a nájomné zmluvy boli zverejnené 1.6., 30. 1.6., 8.6. a 6.7. Tak.
No a potom uznesenia, ktoré boli ukladacie a boli prijaté 29.6., to bolo uznesenie číslo 100 z roku 23. Tam bola schvaľovaná dohoda o vzájomnom započítaní pohľadávok so spoločnosťou Finmos. Toto uznesenie je splnené a dohoda bola zverejnená 30.6.23. Uznesenie číslo 104, to bol schválenie prenájmu nehnuteľného majetku obce Lehota pod Vtačníkom, to bol lyžiarsky vlek. Toto uznesenie bolo splnené a dohoda bola zverejnená 3.8.2023. Uznesenie číslo 105, zverejnenie zámeru prenajať majetok obce, to je v plnení. A uznesenia číslo 107, 108, 109, 112, 113, 114, to boli zámery na odpredaj, výmenu a prenájom majetku obce a tieto uznesenia boli splnené, zámery boli zverejnené 14.7. na stránke obce. Uznesenie číslo 106 z roku 23, to je prenájom časti stavby Komina pre spoločnosť SVAN. Zmluva je pripravená na podpis, zatiaľ nie je podpísaná, takže to je v sledovaní. Uznesenie číslo 115 z roku 23, to je súhlas na klimatizáciu manželom Polákovcom. Toto bolo splnené a dodatok k zmluve nájomné bol zverejnený 17.7.2023. Ďalej uznesenie zastupiteľstva číslo 118 roku 23, kde sú schválené nájmy pre jednotlivých žiadateľov a všetky tieto zmluvy boli zverejnené 31.7. a 1.8., takže uznesenie je splnené. Uznesenie číslo 119.23, ukončenie nájmu dohodou medzi nájomníkmi. Toto uznesenie bolo tiež splnené. Pridelenie nájomného bytu uznesením číslo 120, to je takisto splnené a zmluvy boli zverejnené 1.8.23. Takže do budúcnosti nám zostáva v podstate jedno uznesenie, ktoré je nesplnené zatiaľ k dnešnému dňu. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto predmetnému bodu rokovania. Ak nie, tak prejdeme k hlasovaniu. Nech sa páči. A ešte samozrejme poprosím na predsedu návrhovej komisie o predloženie návrhu uznesenia. Uznesenie číslo 125/2023. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení obecného zastupiteľstva v Lehote pod Vtáčnikom zo dňa 29.6.2023 s tým, že všetky nesplnené uznesenia zostávajú v sledovaní hlavného kontrolóra obce. Dobre, poprosím, hlasujeme, kto je za predložený, alebo berieme na vedomie. Nech sa páči, kto je za. Ďakujem, konštatujem 8 poslancov. Ďalším bodom rokovania je konsolidovaná výročná správa obce Lehota pod Vtačníkom za rok 2022. Pán prednosta predloží materiál. Nech sa páči. Ďakujem. Materiál na číslo 33/2023 bol zverejnený na internetovej stránke obce. Vlastne obsah výročnej správy zodpovedá požiadavkám stanovených v paragrafe 20 a 22 zákona 431/2002 zbierky o účtovníctve z neskorších predpisov, takisto v zákone 523/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách verejnej správy a o zmene a doplnení niektorých zákonov, v zákone číslo 583/2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy z neskorších predpisov. V súvislosti s metodickým usmernením Ministerstva financií k obsahu výročnej správy a konsolidovanej výročnej správy subjektov verejnej správy sa jedná o konsolidovanú výročnú správu. Predkladaný materiál obsahuje základné informácie o obci Lehota pod Vtačníkom, informácie o poslaní, vízii a cieľoch obce,
a o plnení jej úloh v oblasti výchovy, vzdelávania, sociálneho zabezpečenia, zdravotníctva, kultúry, športu, hospodárstva, životného prostredia, investícií a rozvojových aktivít. Prehľad o majetku a záväzkoch, nákladoch a výnosoch obce ako samostatné účtovné jednotky a taktiež konsolidovaného celku, v rámci ktorého obec vystupuje ako materská jednotka. Súčasne výročné ukazovatele, ktoré hodnotia rok 2022, porovnávajú ho s predchádzajúcim obdobím. Pri spracovaní materiálu sme vychádzali z individuálnej účtovnej závierky a z konsolidovanej účtovnej závierky obsahov podtáčnikom za rok 2022. Takisto materiál obsahuje aj individuálnu účtovnú závierku obce za rok 2022, správu auditora v tejto individuálnej účtovnej závierke. Vlastne materiál je rozsiahly, má 94 strán, mali ste možnosť s ním oboznámiť. Ďakujem. Ďakujem za predloženie materiálu. Otváram diskusiu. Na prípadné otázky, nech sa páči. Ak nie, tak poprosím návrh na uznesenie s tým, že je krátke. Uznesenie číslo 126/2023. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie konsolidovanú výročnú správu obce Lehota pod Vtáčnikom 2022. Ďakujem, hlasujeme. Kto je za tento materiál? Ďakujem. Konštatujem zápis, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Opäť budeme brať materiál alebo uznesenie na vedomie. Je to bod plnenie rozpočtu obce Lehota pod Vtáčnikom za obdobie január až jún 2023. Materiál opäť predloží pán prednosta. Nech sa páči. Ďakujem. Číslo materiálu je 32 2023. Bol zverejnený na internetovej stránke obce. Vlastne takisto je dosť obsiahlý, len tento úvod si prejdeme. Pri písomnej správy prikladáme plnenie príjmovej a výdavkovej časti rozpočtu obce Lehota pod Vtáčnikom za obdobie január až jún 2023, prehľad pohľadávok a záväzkov k uvedenému dátumu, ako aj stav finančných prostriedkov na jednotlivých účtoch. Celková príjmová časť rozpočtu obce na rok 2023 je po úpravách, tak ako bola schválená, vo výške 4 309 015 eur 74 centov. Za obdobie január až jún 2023 sa príjmová časť naplnila vo výške 2 294 908 eur 56 centov, čo činí 53,3% ročného predpokladaného ročného príjmu. Celková výdavková časť rozpočtu obce na rok 2023 po schválených úpravách bola vo výške 3 191 141,27 eur 27 centov. Za obdobie január až jún 2023 sa výdavková časť čerpala vo výške 1 295 761 eur 20 centov, čo činí 40,6% z predpokladaného ročného objemu. V príjmovej časti to išlo bežné. Rozpočet obce v príjmovej časti po úpravách a rozpočtových opatreniach bol schválený vo výške 3 809 376 eur 81 centov. Plnenie za obdobie bolo vo výške 2 070 eur 70 114 eur 76 centov, čo činí 54,3% z plánovaného ročného objemu. Príjmy kapitálového rozpočtu po úpravách ako aj rozpočtových opatreniach boli schválené vo výške 5 000 eur. Plnenie za obdobie január až jún 2023 boli v objeme 1 488 eur, čo je 28,9% z ročného plánu. Finančné operácie po úpravách predstavujú objem 494 038 eur 93 centov. Plnenie je vo výške 223 345 eur 80 centov, čo je 45,2% z ročného objemu. Takisto výdavková časť. Tam výdavková časť bežného rozpočtu bola v roku 2003 po úpravách a po rozpočtových opatreniach schválená vo výške 2 652 088 eur 25 centov. Čerpanie za sledované obdobie bolo v objeme 1
1 130 609,78 €, čo činilo 42,6% z ročného objemu. Výdavky kapitálového rozpočtu obce na rok 2023 po úpravách a rozpočtových opatreniach boli schválené v objeme 307 571,96 €. Čerpanie za sledované obdobie bolo v výške 50 677 €. Finančné operácie výdavkové na rok 2023 boli schválené vo výške 231 481,06 €. Čerpanie za sledované obdobie v objeme 114 483,54 €, čo predstavuje 49,5% z ročného objemu. Vlastne v prehľade sú uvedené stavy záväzkov a pohľadávok 36.2023. Takisto je tu ukázané vlastne výška pohľadávok za miestne dane z nájomného a za služby spojené s nájmom a poplatok za komunálny odpad a poskytnuté návratné finančné príspevky obecnému podniku služieb SRO. Ostatné sú už vlastne prehľady a stavy účtov na účtov obce 31.6.2023. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie, poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 127/2023. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie plnenie a čerpanie rozpočtu obce Lehota pod Vtáčnikom za obdobie január až jún 2023. Ďakujem. Hlasujeme o tomto uznesení. A kto je za? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Nikto nie. Ďakujem. V poradí 8. bodom rokovania je návrh na zmenu rozpočtu. Monitorovacia správa. Monitorovacia správa programovému rozpočtu obce Lehota pod Vtáčnikom za prvý polrok. Materiál opäť predloží pán prednosta. Ďakujem. Takisto materiál bol zverejnený na internetovej stránke obce v zmysle zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Rozpočet obce obsahuje aj zámery, ciele, ktoré bude obec realizovať z výdavkov rozpočtu obce. Programový rozpočet obce Lehota pod Vtáčnikom bol schválený 14.12.2022 uznesením obecného zastupiteľstva číslo 17/2022. Obec Lehota pod Vtáčnikom má schválených 15 programov, ku ktorým boli cieľa a merateľné ktorým boli stanovené cieľa a merateľné ukazovatele. 30.6.2023 bol programový rozpočet obce na rok 2023 upravený 2 zmenami, 30 rozpočtovými opatreniami. Vlastne na dnešné rokovanie obecného zastupiteľstva predkladáme monitorovaciu správu programového rozpočtu obce Lehota pod Vtáčnikom 30.6.2023. Je vypracovaná z dôvodu pravidelného polročného vyhodnocovania plnenia rozpočtu, stanovených cieľov a ukazovateľov jednotlivých prvkov a programového rozpočtu. Takisto vlastne správa je obsiahla, mali ste možnosť sa s ňou oboznámiť. Asi je zbytočné viacej rozoberať. Ďakujem. Tam spätnú väzbu, tak neviem, či si nenecháme jeden mikrofón vypnutý. Otváram diskusiu k tomuto bodu rokovania, nech sa páči. Ak nie, poprosím návrh na uznesenie s tým, že opäť síce aj berieme na vedomie a schválujeme. Nech sa páči. Uznesenie číslo 128/2023. Obecné zastupiteľstvo za A berie na vedomie návrh monitorovacej správy k programovému rozpočtu obce Lehota pod Vtáčnikom za prvý polrok 2023. Po B schvaľuje monitorovaciu správu k programovému rozpočtu obce Lehota pod Vtáčnikom za prvý polrok 2023. Prosím, hlasujeme, kto je za
predloženú monitorovaciu správu. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. 8. bodom je návrh na tretiu úpravu programového rozpočtu obce na rok 2023. Predtým ako materiál predloží pán prednosta, pani Kajklová je na dovolenke, tak preto predkladá pán prednosta materiál. Zahrnuli sme do tretej zmeny tie body, ktoré sme si povedali tak na poslednom pracovnom rokovaní poslancov. Ide predovšetkým o použitie finančných prostriedkov na rekonštrukciu Hviezdoslavovej ulice vo výške viac ako 127 000, pričom približne 12 000 by nám malo byť refundovaných od vodárenskej spoločnosti. A taktiež ešte máme jedno uznesenie z predchádzajúceho volebného obdobia, ktoré je dôležité, a to je chodník smerom od Podhradskej ulice k ulici Mlynskej. A v podstate materiál sme mali aj na rokovaní súčasného, alebo teda poslednom pracovnom rokovaní v pondelok, s tým, že ešte mi dovolte povedať jednu takú dobrú správu. Bude nám refundovaných 70 000 z rezervného fondu, alebo teda ktoré sme použili z rezervného fondu na vykrytie energií, čo sa týka základnej školy. Takže tieto peniaze do rozpočtu dostaneme naspäť. Je to malá suma a v podstate poprosím o predloženie materiálu. Ďakujem. Ako bolo povedané, návrh na tretiu zmenu programového rozpočtu obce Lehota Potáčnikov na rok 2023 je predkladaný v súlade s paragrafom 14 zákona 583/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy o zmene a doplnení niektorých predpisov. Tie zmeny už boli pomenované. Na doplnenie ešte nasledujúci bod máme návrh na úpravu rozpočtu základnej školy. Táto ešte nie je zapracovaná, takisto ako tá avizovaná refundácia nákladov na energie pre základnú školu, ktorá nám bude vlastne spätne vrátená do rezervného fondu. Takže to bude predmetom nasledujúcej úpravy rozpočtu a ostatné vlastne už bolo povedané. Ďakujem. Nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nie, tak poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 129/2023. Obecné zastupiteľstvo za A berie na vedomie návrh na tretiu úpravu programového rozpočtu obce Lehota pod Vtáčnikom na rok 2023. Po B schvaľuje použitie rezervného fondu obce na rekonštrukciu Hviezdoslavovej ulice v sume 127 836,18 eur. Po C schvaľuje použitie rezervného fondu obce na vybudovanie chodníka medzi ulicami Mlynská a Podhradská v sume 7 000 eur. Po D schvaľuje tretiu zmenu programového rozpočtu obce Lehota pod Vtáčnikom na rok 2023 podľa predloženého návrhu. Ďakujem. Môžem prejsť k hlasovaniu. Kto je za? Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ale zase som predbehol svoju dobu, lebo čítam uznesenia vopred, čítam nejakú chybu a zabudol som na diskusiu. Zabudám všetko, tak môžeme ešte. Prípadne aj potom v bode rôzne. Ale ten materiál sme v podstate dosť diskutovali na pracovnej porade. Samozrejme, z pracovnej porady vzišli aj návrhy uznesení, tak sme ich ešte dnes dopisovali, tak aby sme zahrnuli aj vaše požiadavky poslanecké a postrehy. A to potom najmä pri tých majetkových zvýrazním a poviem. Poďme k návrhu na úpravu rozpočtu základnej školy. Alebo teda ďalším bodom je návrh na úpravu rozpočtu základnej školy ulica Školská, Lehota pod Vtáčnikom. Na úvod opäť poviem, že aj do budúcna chceme rozdeliť rozpočty a schvaľovanie o rozpočtoch tak obec a oddeliť od rozpočtu základnej školy, aby to bolo zrejmé.
aj práve preto táto zmena ide separátne od zmeny obecného rozpočtu. V podstate v tomto bode ide len o preúčtovanie položiek, nemení sa ani príjmová, ani výdavková časť, len sú nahradené výdavky v iných kapitolách, takže nenavyšujeme tu výdavky. No, nech sa páči, prosím o predloženie materiálu. Ako bolo povedané, 23.8.2023 bola do podateľne obce doručená žiadosť základnej školy o úpravu rozpočtu na rok 2023. Zmena sa týka vlastných príjmov základnej školy. Táto predkladaná úprava rozpočtu nezakladá požiadavku na zvýšené čerpanie z iných zdrojov obce. A tak je pripravené aj uznesenie. Ďakujem. Nech sa páči, otváram diskusiu. Ešte budem hovoriť o škole v bode rôzne, aj o takom, ako sme pripravení na otvorenie školského roku. Ale aby som zbytočne nezahlcoval tento bod, lebo to tak trochu nesúvisí, tak to poviem v závere. Nech sa páči, otváram diskusiu. Ak nie, tak poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 130 2023. Obecné zastupiteľstvo za A berie na vedomie návrh na úpravu rozpočtu základnej školy školská 766/2 97242 Lehota pod Vtáčnikom na rok 2023. Po B schvaľuje úpravu rozpočtu základnej školy školská 766/2 97242 Lehota pod Vtáčnikom na rok 2023 podľa predloženého návrhu. Po C žiada starostu obce zapracovať úpravu rozpočtu základnej školy školská 766/2 97242 Lehota pod Vtáčnikom na rok 2023 do programového rozpočtu obce Lehota pod Vtáčnikom na rok 2023 podľa predloženého návrhu. Ďakujem za predloženie návrhu. Môžeme hlasovať. Kto je za? Ďakujem. Konštatujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. 10. bodom sú majetkoprávne žiadosti. Pod bodom je vzájomná zámena pozemkov obce Lehota pod Vtáčnikom so spoločnosťou Polnovtáčnik. Ukážeme, alebo budeme premietať počas diskusie a predneseniu bodu aj katastrálnu mapu, respektíve o ktoré pozemky ide. Z tejto zámeny sme vytiahli pozemok, ktorý nie je súčasťou zámeny, a kde je spoluvlastníkom spoločnosť Polnovtáčnik, to je pod bývalou dolnou školou na jednej parcele, a to preto, lebo to musíme vyriešiť inou operáciou, a to je uznaním vlastníctva spoločnosti Polnovtáčnik voči obci Lehota pod Vtáčnikom, čiže to nemôže byť spoločnou zámenou, ale oni nám musia uznať, že to vlastníctvo je na obci. O tieto pozemky teda, ako viete, tak sú dve súdne žaloby, tak aby sme tam v tých žalobách boli ako obec procesne správny, tak právny názor je taký, že musíme ísť týmto spôsobom, tak sme práve preto vyňali tento pozemok zo spoločnej zámeny, ale ten samozrejme budeme požadovať do vlastníctva. Dnes mi ešte doniesol aj pán geodét, pán Sova, geometrické plány na tieto parcely, takže možno, že v zbernom dvore ale treba povedať, že spoločnosť Polnovtáčnik tiež vlastní práve v tej časti menšiu parcelu. Ostatné parcely, ktoré dostávame do nášho vlastníctva touto zámenou, tak sú buď na námestí pod bytovkami, ktoré boli postavené zo štátneho fondu rozvoja bývania, alebo v tejto, nazvime to, obecnej infraštruktúre, a my im dávame pozemok pod areálom miestnej farmy s tým, že v podstate ide o prístupovú komunikáciu v rámci areálu, čiže tam tá bonita je takáto. Nejak nám nejde premietanie.
Nefunguje internetová stránka, nefunguje. No veď pozerám práve aj ja. Takže mali sme to samozrejme aj na pracovnom rokovaní, ale nech sa páči, ak máte nejaký príspevok do diskusie, nech sa páči. Ešte v tom uznesení my musíme uvádzať celkovej výmery danej parcely. To neznamená, že zamieňame so spoločnosťou 2111 m2, ale len nejakú malú časť v pomere toho zlomku, ktorý je v uznesení presne uvedený. Ja samozrejme potom aj počas uznesenia, ak sa bude čítať, tak snáď nám to už pôjde, aby ste videli presný prehľad, tak sme boli informovaní. Nech sa páči teda, ak má niekto návrh na nejakú diskusiu. Ak nie, poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 131/2023. Obecné zastupiteľstvo za A. berie na vedomie dôvodovú správu a informáciu o zverejnení zámeru vzájomnej zámeny pozemkov. Po B. schvaľuje vzájomnú zámenu pozemkov vo vlastníctve obce Lehota pod Vtáčnikom v katastrálnom území Lehota pod Vtáčnikom, parcela registra E, KN číslo 3/1250, ostatná plocha vo výmere 615 m2 a pozemok parcela registra E, KN číslo 3/1194, ostatná plocha vo výmere 453 m2, oba zapísané na liste vlastníctva číslo 4418, katastrálne územie Lehota pod Vtáčnikom za spoluvlastnícky podiel 6/30 na pozemku vo vlastníctve spoločnosti Polno Vtáčnik AS HSK 927/20 97242 Lehota pod Vtáčnikom IČO 3629586 parcela E KN číslo 2/2055 trvalý trávny porast v celkovej výmere 2111 m2 zapísaný na liste vlastníctva číslo 5204 katastrálne územie Lehota pod Vtáčnikom. Spoluvlastnícky podiel 37/6480 na pozemku vo vlastníctve spoločnosti Polno Vtáčnik AS HSK 927/20 97242 Lehota pod Vtáčnikom IČO 36295-876 parcela E KN číslo 2/1204/1 orná pôda v celkovej výmere 164 m2 zapísaný na liste vlastníctva číslo 2491 katastrálne územie Lehota pod Vtáčnikom. Spoluvlastnícky podiel 1/6 na pozemku vo vlastníctve spoločnosti Polno Vtáčnik AS HSK 927/20 97242 Lehota pod Vtáčnikom IČO 36295-876 parcela E KN číslo 1199/1 orná pôda v celkovej výmere 346 m2 zapísaný na liste vlastníctva číslo 5050 katastrálne územie Lehota pod Vtáčnikom. Spoluvlastnícky podiel 6/240 na pozemku vo vlastníctve spoločnosti Polno Vtáčnik AS HSK 927/20 97242 Lehota pod Vtáčnikom IČO 36295-876 parcela E KN číslo 2/2057/1 trvalý trávny porast v celkovej výmere 2268 m2 zapísaný na liste vlastníctva číslo 4296 katastrálne územie Lehota pod Vtáčnikom. Ako prípad hodný osobitného zreteľa v zmysle paragrafu 9a odstavec 8 písmeno E zákona SNR číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov. Dôvodom hodným osobitného zreteľa je usporiadanie vlastníckych vzťahov pod stavbami a verejnými priestranstvami vo vlastníctve obce Lehota pod Vtáčnikom. Pod C žiada starostu obce uzatvoriť zámenu zmluv v zmysle predĺženého návrhu za podmienky uznania vlastníctva obce Lehota pod Vtáčnikom ku pozemku registra E
KN parcelné číslo 2.1182/21 orná pôda v celkovej výmere 258 m2 zapísaný na liste vlastníctva číslo 5016 katastrálne územie Lehota pod Vtáčnikom. Spoluvlastnícky podiel 12/1200. Ďakujem. Pristúpme k hlasovaniu. A otváram diskusiu, aj keď nech sa páči. Ja len pripomeniem, že táto zámena je veľmi dôležitá z pohľadu toho, že dostaneme sa konečne aj k pozemku, ktorý je pod bytovkou, ktorá bola postavená ako prvá zo štátneho fondu rozvoja bývania pri zdravotnom stredisku alebo napríklad na parcele v blízkosti priestoru amfiteátra. Ak nie, tak poprosím, hlasujeme, kto je za predmetnú zámenu, kto je za. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalším podbodom je žiadosť o prenájom časti pozemku CKN 2117/1 na umiestnenie Z-boxu paketa Slovakia SRO. Dobre, teraz nám premietnutie ide. Na poslednom na poslednom výjazdovom našom stretnutí priamo v teréne sme sa rozhodli spolu s poslancami, že paketa by bola umiestnená presne takto, ako je znázornená. Ide teda o nájom časti pozemku. Za nájom si dostaneme síce 1 euro, ale treba povedať, že to berieme ako prípad hodný osobitného zreteľa cez službu verejnosti, ktorá bude zachovaná vôbec k dispozícii 24 hodín denne. A treba povedať, že nás kontaktovalo strašne veľa ľudí, aby sme priniesli túto službu aj do Lehoty pod Vtáčnikom. Očakávame, že do budúcna príde alebo môže prísť aj konkurencia v podobe Slovenskej pošty a ďalej, ktorá rozšíruje svoje portfólio. To je z mojej strany všetko. Otváram diskusiu k predmetnému bodu. Opakujem, pripomínam, že tu už ide teda o schválenie zmluvy a tých podmienok, ktoré sme sa opäť zhodli spolu s poslancami na takom pracovnom stretnutí priamo v teréne. Takže tak s tým, že ešte celý tento box bude napojený na solárne panely a vlastne k dispozícii verejnosti. Ak teda nie sú príspevky do diskusie, tak poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 132/2023. Obecné zastupiteľstvo. Za A. Berie na vedomie dôvodovú správu a informáciu o zverejnení zámeru prenajať časť pozemku CKN parcelné číslo 2117/1 katastrálne územie Lehota pod Vtáčnikom vo výmere 2,68 m2 na umiestnenie Z-boxu spoločnosti Paketa Slovakia SRO. Po B. Schvaľuje prenájom časti pozemku registra CKM parcelné číslo 2117/1 katastrálny úrad Lehota pod Vtáčnikom, druh pozemku ostatná pôda v celkovej výmere 15 551 m2 zapísanom na liste vlastníctva číslo 1 katastrálne územie Lehota pod Vtáčnikom, vedený katastrálnym odborom okresného úradu Prievidza, okres Prievidza ako prípad hodný osobitného zreteľa, v zmysle paragrafu 9a odstavec 8 písmeno E a odstavec 9 písmeno C zákona Slovenskej národnej rady číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí znení neskorších predpisov za účelom umiestnenia Z-boxu vo výmere 2,68 m2 spoločnosti Paketa Slovakia SRO
so sídlom Kopčianska 3338/82A, 85101 Bratislava Petržalka, IČO 481369999 za podmienok. Cena nájmu vo výške 1 euro, predmet nájmu rok, doba nájmu na dobu neurčitú s výpovednou lehotou 3 mesiace. Dôvodom hodný osobitného zreteľa je poskytovanie služieb doručovania zásielok 24 hodín denne počas celého roka pre obyvateľov obce Lehota pod Vtáčnikom. Pod C žiada starostu obce uzatvoriť zmluvu o nájme v zmysle predloženého návrhu. Ďakujem za predloženie návrhu na uznesenie. Poprosím, hlasujeme, kto je za. Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Nie. Ďalším podbodom je žiadosť bytového domu na námestí SMP 40/16 o úpravu povrchu spevnenej plochy. Asi nemusíme hovoriť, že stav našich komunikácií je vo veľa prípadoch zlý. Tieto domov sú vyhotovené z liatého asfaltu. Tento bod sme samozrejme mali aj na pracovnej porade. Práve preto sme aj od vás, od poslancov, dostali samozrejme spätnú väzbu. Aj vás kontaktujú ľudia, že alebo žijete medzi nimi, viete najlepšie, že čo všetko je zlé, dávajú na vás podnety. Práve preto to uznesenie, a samozrejme ľudia majú oprávnenú požiadavku, práve preto sme uznesenie, alebo návrh na uznesenie pri týchto spevnených plôch, ktoré máme. Pracovne veľmi nadhodnotím, urobíme si taký pasport, aby sme nesúťažili len nejaký jeden vstup, jeden chodník, hej, ale samozrejme cenu stlačili smerom nadol väčším objemom prác. Takže v budúcom roku by sme vyhlásili, ak budeme samozrejme živí, zdraví a samosprávy budú fungovať a nebudú zrujnované, tak by sme išli do súťaže viacerých vstupov na ďalších pracovných rokovaniach alebo aj na komisiách si môžeme vyselektovať ďalšie vstupy. Viem, že pán poslanec Česták, vy tam máte v blízkosti tiež veľmi nevhodný povrch, ale aj ďalšie bytové domy s tým majú problém. Predsa len boli budované pred 10 ročím. Tu si ešte dovolím spomenúť, že my sme tieto plochy charakterizovali ako prístupové cesty. Byť vyhlásená výzva z ministerstva regionálneho alebo ministerstva investícií a regionálneho rozvoja na opravu, rekonštrukciu miestnych komunikácií. Vítam medzi nami aj pána poslanca Jaroslava Lašáka, tak poprosím o zápisnice. Má byť vyhlásená výzva na miestnych komunikácií. No a samozrejme, keby bola vyhlásená výzva, tak by sme aj tieto plochy, ktoré sme klasifikovali ako komunikácie, dostali do tejto výzvy. A keď nie, tak naozaj sú v stave, že by sme ich realizovali aj z kapitálov. A asi nebudeme rozporovať oprávnenosť tejto požiadavky, alebo teda ja hovorím za seba. No ale teda pre právny poriadok dávame tento materiál a toto uznesenie do zastupiteľstva, aby sa táto investícia nezabudla. Otváram diskusiu, nech sa páči. Otváram diskusiu k tomuto bodu rokovania. Ak nie, tak poprosím návrh na uznesenie. Podotýkam, že bolo teda rozpracované v kontexte pracovného rokovania. Uznesenie číslo 133/2023. Obecné zastupiteľstvo za A berie na vedomie žiadosť o zástupcu vlastníkov bytov na ulici Námestie SMP 40/17 až 19 97242 Lehota pod Vtáčnikom na vybudovanie alebo opravu cesty pred bytovým domom. Po B žiada starostu obce zabezpečiť obliadku spevnených poloh pred všetkými bytovými domami na pozemku CKN parcelné číslo
826/3, katastrálne územie Lehota pod Vtáčnikom, zdokumentovať súčasný technický stav spevnených ploch spolu s výmerami spevnených ploch, pripraviť návrh na technické riešenie, opravy výmeny povrchu a spolu s predbežným rozpočtom zaradiť ich medzi investičné akcie v rámci rozpočtu obce na rok 2024. Ďakujem. A poďme k hlasovaniu. Kto je? Ďakujem, konštatujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalším 9 poslancov, áno. Ďalším podbodom je žiadosť o odkúpenie časti pozemku registra C 1190. Pán Valent Kováčik, opäť z jedného z pracovných stretnutí zastupiteľstva, alebo teda poslancov, starostu a členov komisí vzýšlo. Veľa ľudí má na svojom pozemku v rodinnom dome zastávané plochy, ktoré sú vo vlastníctve obce Lehota pod Vtáčnikom. Išlo asi 49 listov po celé Lehote pod Vtáčnikom. A niektorí žiadajú, niektorí sme ešte nedostali spätnú väzbu, uvidíme. Samozrejme je to proces na dlhé trate, vysporiadanie pozemkov. Je práve pán Kováčik, dal si síce odkúpenie dvora, ktorý teda má zastávaný, ale navštívil ma a povedal, že v podstate bol na katastri a kataster mu povedal, že to je, vlastníkom je pán Kováčik. Tak som mu poprvé ho vyzval, a teda, že kataster mal urobiť nejakú chybu, prečo stále je na liste vlastníctva obec. Tomu sa môžeme postaviť rôzne, v každom prípade list vlastníctva nepustí. Pán Kováčik prislúbil, že niekedy sa zastaví a donesie nám nejaký dokument z katastra, ktorým kataster by mal uznať svoju chybu. V každom prípade tá žiadosť tu je. A tento bod, alebo táto je len predať, čiže my by sme ďalej o nej rokovali aj na komisiách, či ide len o zámer, alebo teda ten prvý stupeň v prípade predaja alebo prenájmu obecného majetku, konkrétne nehnuteľného. Otváram teda diskusiu k tomuto bodu rokovania. Ak nie je, tak poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 134/2023. Obecné zastupiteľstvo za A berie na vedomie žiadosť pána Valenta Kováčika bytom Vúčikova 734/18 97242 Lehota pod Vtáčnikom o odkúpenie časti pozemku registra C KN parcelné číslo 1990, katastrálne územie Lehota pod Vtáčnikom vo výmere 434 m2. Po B schvaľuje budúci zámer predať alebo zameniť majetok vo vlastníctve obce Lehota pod Vtáčnikom. Pozemok registra C KN parcelné číslo 1990, katastrálne územie Lehota pod Vtáčnikom vo výmere 434 m2. Druh pozemku záhrada zapísaný na liste vlastníctva číslo 1, katastrálne územie Lehota pod Vtáčnikom, vedený katastrálnym odborom okresného úradu Prievidza, okres Prievidza, ako prípad hodný osobitného zreteľa v zmysle paragrafu 9a, odstavec 8 písmeno E zákona Slovenskej národnej rady číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí, znení z neskorších predpisov za podmienok. Žiadateľ nechá na vlastné náklady vypracovať znalecký posudok na určenie všeobecnej hodnoty majetku podľa osobitného predpisu. Ďakujem. Môžeme pristúpiť k hlasovaniu. Kto je za? Pripomínam, ide o zámer. Ďakujem. Konštatujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. 9 poslancov. Ďalším podbodom je presun multifunkčného ihriska z areálu základnej školy. V návrhu uznesenia máme teda dôvodovú správu, to ste asi čítali, nebudem hovoriť detaily. Na ihrisku futbalovom, ak tak môžem nazvať, v areáli základnej školy máme multifunkčné ihrisko, ktoré má stále nejakú účtovnú hodnotu a jeho presun je možný samozrejme iba na základe
toho, že to schválime, nakoľko je to dispozícia s majetkom obce. Čiže chceme sa pripraviť procesne na presun tohto ihriska k budove bývalej základnej školy dolnej na to vyasfaltované ihrisko s tým, že okrem toho, alebo keď ho už presunieme, tak a bude vyhodnotená súťaž na dodávateľa stavby na multifunkčné ihrisko, kde sme získali mimo rozpočtové finančné zdroje, tak by sme mohli pristúpiť k výstavbe. S tým, že chceli by sme toto už existujúce ihrisko premiestniť práve do tejto lokality, s čím nás tak motivovala jednak materská škola a futbalový klub. A ďalej tento priestor chceme nejak určiť alebo vrátiť mu to využitie, ktoré malo. A boli sme ešte v takom pracovnom rokovaní aj s futbalistami, takže oni by nám pri presune výrazne pomohli. Ale k tomu, nakoľko ho máme stále v inventarizačnom majetku, tak potrebujeme schváliť toto uznesenie. Otváram diskusiu a prípadné otázky. Nech sa páči. Že boli aj v teréne, samozrejme, takže je to tam možné. Vyčistili sme tam tie haldy, stavebné sute, materiál, hliny, ktorý tam bol. Takže miera separácie odpadu nám klesla dosť výrazne, lebo sme odstraňovali odpad, ktorý sa tu kumuloval roky, takže, ale myslím, že tí, ktorí ste tam boli, tak musíte nám dať zápravdu, že tam vyzerá dobre. No. Nech sa páči, pán poslanec Bobok má príspevok do diskusie. No, schéma, cez ktorú sme podali tento grant, inak veľmi pekný projekt na revitalizáciu celého tohto priestoru Koziska. Čo máme informácie, by mala byť vyhlásená do konca augusta tohto roka. Ja teda vždy ráno, keď čítam správy, tak pozerám, či náhodou Ministerstvo investícií a regionálneho rozvoja sa neponáhľalo a nedali nám vedieť. Všetky schémy grantové, ktoré teda vyhlásené boli, v prípade športovisk, tak sú zavreté, táto ešte nie je. Problematické na nej je, že budeme musieť, ak samozrejme verím, že budeme úspešní. Verím, že budeme a mohli by sme získať 127 000 eur, alebo teda do 127 000, čo nie je málo, tak zrealizovať to do konca roka. No počkáme teda na výzvu a rozhodneme sa, čo ďalej. My tam teraz striekame tú inváznú burinu, snažíme sa to tam nejako zlikvidovať a postupnými krokmi nejak zrealizovať revitalizáciu toho priestoru. No dúfame, že budeme úspešní, ale stále nemáme výsledok, ale dúfam, že v septembri, keď budeme rokovať na zastupiteľstve, tak budeme vedieť, aj keď v tomto štáte momentálne dostať relevantnú informáciu od orgánov štátnej správy je veľmi zložité. Asi som vás neuspokojil, ale musíme počkať. No. Ale venujeme sa tomu a keď to neurobíme tento rok, tak verím, že v ďalšom období určite, lebo ten priestor je pekný, je pri materskej škole, má obrovský potenciál, takže aj to tam dostávame majetkoprávne na poriadok, viacerí ľudia nám uznali vlastníctvo, čiže stiahli sme voči ním žaloby, takže celý ten priestor, keby dostaneme aj majetkovo pod kontrolu, tak má obrovský potenciál a takto pozemky nemôžu vyzerať v centre obce. Ak teda nie sú ďalšie návrhy alebo príspevky do diskusie, tak poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 135/2023. Obecné zastupiteľstvo za A berie na vedomie dôvodovú správu o potrebe presunu stavby viacúčelového ihriska pri základnej škole na novú lokalitu. Po B schvaľuje
Budúci presun stavby, viacúčelové ihrisko pri ZŠ, inventárne číslo 4609/185/2007, obce, Lehota pod Vtáčnikom, na asfaltovú plochu pôvodného školského ihriska na pozemku registra C, KN parcelné číslo 749/1, katastrálne územie Lehota pod Vtáčnikom. C žiada starostu obce pripraviť potrebné podklady a fotodokumentáciu pre zrealizovanie zámeru pred začiatkom realizácie stavby atletická dráha s futbalovým ihriskom pri základnej škole v obci Lehota pod Vtáčnikom. Ďakujem. Poprosím, hlasujeme, kto je za. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Akurát sme pozerali aj s pani zástupkyňou, či náhodou medzi časom nebola výzva uzavretá, ale zatiaľ nie. Aspoň teda vidíte, ako je ťažké momentálne v samospráve, keď je niečo deklarované a sa to nesplní, ale možno ešte, alebo teda ešte nie je koniec augusta. Ďalším z bodov programu zastupiteľstva je teda doplnený bod, a to je predĺženie nájmov. Ide o nájmov v našich bytových domoch. Ide o 4 rodiny, nájmy sa predĺžujú, nikomu sa nedáva byť na novo, s tým, že všetci sú platiči, majú vysporiadané všetky, či už vyplatenú miestnu daň, poplatok za komunálny odpad. Musím povedať, že pri niektorých, alebo po tom, čo sme sa vysporiadali s niektorými neplatičmi, nebudem konkretizovať, tak sa zvýšila zodpovednosť pri platení nájomného dosť výrazne a v podstate nemáme tu nejaký titul niekomu nájom nepredložiť, takže tak. No a samozrejme predseda bytovej komisie pán Filip Ďurej je ešte pracovne preč, tak preto sme to zaradili do zastupiteľstva poslaneckým návrhom. Otváram diskusiu k tomuto bodu rokovania. Nech sa páči. Ak nikto nemá príspevok do diskusie, tak poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 136/2023. Obecné zastupiteľstvo za A berie na vedomie informáciu o opakovanom uzatvorení nájomných zmluv, po B schvaľuje nájom bytu pre magistru Martinu Pokornú bytom Suchý potok 630/38 97242 Lehota pod Vtáčnikom na byt číslo 10 trojizbový bytomom dome na ulici Suchý potok 630/38 97242 Lehota pod Vtáčnikom na dobu 3 rokov od 1.9.2023 do 31.8.2026 s cenou nájmu od 1.9.2023 vo výške 163 eur mesačne. Po druhé, nájom bytu pre Juraja Cipova z manželku Silviu Cipovovú bytom Suchý potok 679/32 97242 Lehota pod Vtáčnikom na byt číslo 5 trojizbový bytomom dome na ulici Suchý potok 679/32 97242 Lehota pod Vtáčnikom na dobu 3 rokov od 1.9.2023 do 31.8.2026 s cenou nájmu od 1.9.2023 vo výške 168 eur mesačne. Po tretie, nájom bytu pre Lukáša Hagaru a manželku Simonu Hagarovú bytom Suchý potok 680/38 97242 Lehota pod Vtáčnikom na byt číslo 8 trojizbový v bytovom dome na ulici Suchý potok 680/38 97242 Lehota pod Vtáčnikom na dobu 3 rokov od 1.9.2023 do 31.8.2026 s cenou nájmu od 1.9.2023 vo výške 159,85 eur mesačne. Po štvrté, nájom bytu pre Petra Hatalovú a manželku Romanu Hatalovú bytom Suchý potok 678/28 97242 Lehota pod Vtáčnikom na byt číslo 1 trojizbový v bytovom dome na ulici Suchý potok 678/28
97242 lehota pod vtáčnikom na dobu 6 mesiacov od 1.9.2023 do 28.2.2024 s cenou nájmu od 1.9.2023 vo výške 159 eur mesačne. Ďakujem, poprosím, hlasujeme, kto je za. Ďakujem. Konštatujem, že sa nikto nezdržal, nikto nie je proti. Ďalším bodom sú interpelácie poslancov, prípadne, ak by ste na odpoveď potrebovali nejakú odbornejšiu odpoveď, ktorú by sme museli spracovať do 30 dní. Ak nie, tak ďalším je diskusia bod rôzne. Predtým, ako ale vám dám slovo, tak mi dovolte zreferovať vaše posledné pripomienky, ktoré ste dali v bode diskusia rôzne. A ja zreferujem aj ich stav, respektíve plnenie. Priznám sa, že v zápise sme, alebo aj kvôli GDPR nebudeme hovoriť samozrejme, kto je autorom podnetov, ale teda podnet vyšpecifikujem. Predĺženie splaškovej kanalizácie žiadosť podali 7.6.2023 na Partizánskej ulici až po bývalú lesnú správu. Obyvateľom sme aj poslali samozrejme odpoveď, tam čakáme na stanovisko Stredoslovenskej vodárenskej spoločnosti, či by bolo možné predĺžiť a či by vôbec boli ochotní predĺžiť realizáciu s tým, že ak by s tým bol nejaký problém, podľa mňa by ani nešlo nejakú veľkú investíciu, vieme si to predstaviť aj zahrnúť do obecnej investície, ale samozrejme jedine so súhlasom vodárenskej spoločnosti. My sme urgovali stanovisko na jednom z našich rokovaní a prislúbili nám odpoveď, tam zatiaľ stále čakáme. Ďalším podnetom je zápach z močov. Ja ešte chcem povedať, že mám rokovanie s predsedom Urbárskeho spoločenstva Veľká Lehota aj k tejto téme. Má prísť za mnou. Nakoľko nejakú časť by sme museli trasovať aj cez Urbársky pozemok. Ďalším podnetom je zápach z močovky vtáčnik predovšetkým aj v nedeľu, respektíve v celej obci. Ako som povedal, oni teda si pripravujú vlastnú technológiu alebo na novú technológiu na vybudovanie močových jam. A to je investícia ich spoločnosti. Plus otvoril som tému aj na znose Horné Nitry, mi nejakí kolegovia pomôžu. A v podstate riešením by bolo nejak zastrešiť inak odpadové hospodárstvo, napríklad bioplynovou stanicou alebo dobudovaním bioplynovej stanice. V zásade z MOS Horné Nitry, alebo teda obce a mesta z Hornej Nitry sa aj uchádzajú o jednu výzvu na dobudovanie zariadenia na likvidáciu odpadu, kde by jedna zo súčastí bola práve aj bioplynová stanica a potom samozrejme triedenie odpadov, ako sú plasty, papier a ďalšie zložky. Výzva ministerstvo, alebo teda cez míry a vôbec peniaze pre Hornú Nitru v rámci transformácie. Alokácia, myslím, že cez do 200 miliónov, čiže obrovská výzva. A podmienkou je, aby sa využili
stiahnuť aj tento problém. Myslím, že pri Trnave tá slávna farma, nie Mojmirovce, ale Majcichov závar, majú vystavanú bioplynovú stanicu, tak tam chcem ísť aj na obhliadku, alebo teda na také pracovné stretnutie, že ako to oni dokázali 16 rokov dozadu, tak im to dosť výrazne pomohlo. Ďalším podnetom bolo častejšie kosenie trávy MŠ1 a zodpovedný bol technický úsek, pokosená bola počas druhej polovici júla, alebo mesiaca júl. A teraz ešte chceme kosiť, ak to stihneme tento týždeň, a keď nie, tak budúci, hneď do začiatku to máme hotové. Čiže areál pokosený bol, bude pokosený znovu. Riešenia sú dve. Chceme takého plávajúceho školníka medzi škôlkami, aby sa o tie areály trošku staral, lebo sú zanedbané. A v podstate museli sme kosiť v tomto období pred začiatkom školského roka areál základnej školy. Tí, ktorí ste z časti Malá Lehota, ste videli, že celý ten kontajner zelený, ktorý máme na BRO, na zelený odpad, tak bol zaplnený len zo základnej školy, náletové dreviny, stromy, konáre, teda náletové dreviny ako kríky a podobne. Sme zlikvidovali, práce boli dokončené včera bol začiatkom tohto týždňa, s tým, že areál je pripravený aj na hadzanársky turnaj, ktorý tam bude 2. septembra, nech to tam nejako vyzerá. Hoci som presvedčený, že tieto veci by mala riešiť základná škola, ale chceli sme im to tak ukázať, že ako si predstavujeme, aby tam bol poriadok. Ďalším z podnetov bolo pridanie nádob na separované odpady, konkrétne na papier, pri bytovkách podobne. Zodpovedná bola pani poslankyňa Drábiková. Doplnili sme, pani referentka pre odpadové hospodárstvo, pani Drábiková, ale som si nehovoril pani poslankyňu. Boli pridané, doplnili sme ich počet o 2 nádoby na papier. Tu len poviem, že ako sme vyhodili nádoby na sklo, tak nám niekto začal nádoby si prisvojovať. Od obrancov mieru nám zmizli 2, ale práve mi píše moja manželka, že jednu videla pri pri starom cintoríne, že či sme ho tam dali na sklo, tak nie, nedali, len ľudí to asi baví niektorých prenášať prázdne nádoby na sklo. Treba ale povedať, že jeden obyvateľ práve pri pri potravinách pána Repku, tak sa sťažuje na rinčanie skla, keď mu tam niekto hádže sklo. A práve z tejto lokality nám zmizli 2 nádoby. Ďalším spodne to boli vytlačiť inštrukcie, ako sa má separovať, urobiť nálepky, kde je zobrazené trhať, rozobrať. Opäť zodpovedná pani referentka Drábiková, boli pridané informatívne tabulky, prístojiská. A vyčistenie komunikácie na vstupe do obce, čiže cestná komunikácia 3. triedy 1791. Ide o krajskú komunikáciu, komunikovali sme so správou ciest TSK, vyčistila komunikáciu 2-krát, aj hneď po zastupiteľstve a potom aj pred oslavami SMPčka, kde aj kosili krajnice. A ďalším bolo kosenie s plachtou. Zamestnanci technického úseku síce boli informovaní, a my sme aj vykonali postreh niektorých krajníc, niektorých zabrali, zaúčinkoval ten postreh, pri niektorých nie. Áno, mali sme 2 druhy postrekov, tak budeme musieť postriekať už tým efektívnejším. Ako máte hornú zastávku pri bytových domoch, tak tam ten postrek zaúčinkoval, niekde nie. Treba ale povedať, že dôjde k nejakej fluktuácii alebo došlo k nejakej fluktuácii zamestnancov technického úseku, čiže prípadne nových zamestnancov. A ešte raz vyškolíme skrovinorezmi, ktorí budú noví.
O podrobnostiach fluktuácií zamestnancov som hovoril na pracovnej porade. Používať ochranné pomôcky na technickom úseku. Boli dokúpené opäť aj oblečenia obuv, dokonca aj pán, ktorý, alebo teda náš zamestnanec, ktorý je v zbernom dvore počas stredy a soboty, tak boli zakúpené pomôcky aj s nápisom obec Lehota pod Vtáčnikom. Ďalšie podnety sa týkal zmena trasy ťažkých strojov, ktoré znečistujú komunikáciu od miestnej farmy, teda nazvime to tak pracovne obchvatom, aby prechádzali smerom na hôrku okolo bývalej báne Lehota. Odišiel im list v druhej polovici júla, alebo teda hneď po zastupiteľstve, júna. List predstaviteľ spoločnosti Polnovtáčnik. Rozoberali sme zatiaľ úsne túto problematiku, slúbili nápravu, trošku sa problém zopakoval hneď v júli pred hodami, tak som nebol spokojný so stavom tejto požiadavky a nechávam si ho v sledovaní s tým, že pevne verím, že takéto problémy budú do budúcna eliminované. Ale teda môžem povedať, že nebolo to podľa mojich predstav a tá komunikácia na vstupe do obce od futbalového štadióna smerom ku kostolu bola krátko na to, ako sme jej poslali požiadavku znečistená. Takže tam komunikujeme aj so správou CSTSK a máme taký spoločný postup. Alebo chceme mať taký spoločný postup. Ale tak verím, že tieto problémy sa postupne eliminujú. To je z posledných tých podnetov všetko. Individuálne vaše požiadavky riešime. Nech sa páči, pani poslanci, ak máte pripomienky alebo podnety do diskusie, tak vám dáme slovo. Ak dovolíte, najskôr poslancom, nakoľko je to bod, a potom dáme priestor aj verejnosti. Nech sa páči, pán poslanec. By som mal dva, možno také podnety, alebo dve také otázky. Na poslednom zastupiteľstve sme videli správu znalca o dvoch našich bytovkách, tak sa chcem spýtať, ako postupujeme ďalej. Či sa aj táto bytovka za obecným úradom a takisto aj tá veľká, či sa bude riešiť strecha a všetky tie veci, ktoré boli nám vytknuté ako nejaké chyby. Ja odozdám slovo pánovi prednostovi a potom aj doplním, lebo mali sme rokovanie, alebo teda aj stretnutia so statikom a urobili sme nejaké úpravy lokálneho charakteru, ale potom to doplním. Nech sa páči. Ďakujem, ako bolo povedané, vlastne boli vypracované 3 znalecké posudky na posúdenie stavu. Následne sme sa stretli za účasti znalca, ktorý vypracoval tieto posudky aj s statikom. Urobila sa obhliadka bytového domu číslo 46. Tam potom vlastne boli nejaké diskusie z tej obhliadky, nakoľko nie je to také jednoznačné, ako to vychádzalo z toho pôvodného. Klasická téma. Stropnej konštrukcie, skontrolovalo sa zateplenie a teraz vlastne čakáme, že sa stretneme ešte v septembri. A
Tam nás čaká ešte ďalší Jak doplním, prečo statik, lebo v prípade tejto bytového domu najviac strieľala statika, čo už teda nie je sranda, ale statik nás ukludnil, lebo aj sa robili nejaké sondy a problémom je teda strecha, hlavným problémom. Ale teda dobrá správa, že je to len o zanedbanej stavbe a nie o konštrukčných chybách. A v prípade plesní tam nám to strieľa, alebo nazvime to tak pracovne ten problém. V prípade plesní, tak tam to vychádza, že budeme, alebo najideálnejším riešením je vyregulovať systém kúrenie. A čo teda aj vychádza z toho, že niektoré byty sú síce prekúrené, niektoré sú chladné. A tie plesne môžu byť aj tohto, alebo do značnej miery tohto charakteru, takže tam sme aj s pánom, rýchlostne jeho meno, riešime vyregulovanie všetkých objektov, ale nakoľko budeme musieť vyregulovať úplne všetko, čo je nápojené na centrálny zdroj, tak tam musíme postupovať trošku systémovo a pokúšame sa to spojiť s nejakými investíciami alebo možnosti investovania do centrálneho zdroja tepla. Ale rozhodujúce bude stretnutie teda s pánom statikom cez vlastne návrh nedorobkov a vád, ktoré musíme odstrániť rozpočtárovi, narozpočtovať a zahrnúť to do rozpočtu a urobiť. Najpalčivejší problém, ktorý mala pani učiteľka Ďurejová, tak tam boli urobené sondy, takže aj stavbári nám povedali, čo je za problém. Stačí takáto odpovedať. Intenzívne sa tomu venujeme, lebo statika nie je sranda. Takže... Ďakujem. A môj druhý podnet, alebo druhá otázka. Chcem sa spýtať, v akom stave je riešenie v podstate stavebných pozemkov nad základnou školou. Myslím, že 2-3 mesiace dozadu sme sa o tom bavili, aj na pracovných poradách. Máme nakreslenú, nazvime to vizualizáciu alebo náčrt pozemkov na Hájskej ulici, Starohájskej ulici, kde teda rokujeme aj s tou rodinou, ktorá vznikala, ktorá získala reštitučný nárok na časť pozemkov. Tam sme sa dohodli na trasovanie komunikácie. Môžeme to ukázať, ako to vyzerá. V zásade by tam mohla vzniknúť pekná štvrť. A za do okolností dnes sme zadali ale nejakú predstavu geodetovi návrhne priestor za školou. Ja som chcel ešte po zastupiteľstve, pán poslanec Stonheiser, si mal takú mapku, keby si mi ho doručil, najlepšie zajtra, lebo dobre, lebo si ho pýtal. A to z toho dôvodu, že chceme ukázať stredoslovenskej distribúcii, ako by bolo dobre trasovať rozvod na novo. No a treba povedať, že výstavba súvisí do značnej miery so zmenou územného plánu, kde sa nám podarilo ten priestor nad ihriskom zaradiť do IBVčky, aby tam vzniklo viac pozemkov. Čiže nie len tá štvrť, ktorá bola pôvodne navrhnutá, ale trochu viac k tým rodinným domom. No a trápime sa s územným plánom, ale táto požiadavka nám prešla ako možná a opodstatnená. Ako pracujeme na tom pilne a dúfam, že
čím skôr po úpečku alebo schváleniu územného plánu. To bude realitou. A tretia lokalita IBVčky, na ktorej pracujeme, tak to je v Malej Lehote, ulica Úzka od Kaplnky. Táto lokalita taktiež v návrhu UB už je ako IBV. A tu rokujeme s malolehockým urbárom o vecných bremenách, o nájme alebo k vecnom bremene cez ich pozemok na prístup k týmto pozemkom, aby tam nevznikli, pán poslanec to poznáš, aby nevznikli len tie predné, ale obec vlastní jednu parcelu aj tam vzadu, čiže aby sme aj z tohto urobili IBV. No, čiže v zásade zakreslíme situácie v tejto stavbe, v priestore nad základnou školou. No a keď schválime územný plán, prelom roku 23-24, aby sme už boli s tými mapami pripravení, a teda so situáciami a rozloženiami pozemkov pripravení. Takže tak, čo sa týka geometrických plánov a geometrického zamerania a zameranie sieti, tak na tom pracujeme. Ale dosť sa opúšťam, pán prednosta ma ešte drží pri pozitívnom myslení, ale dosť sa opúšťam, že preloženie toho elektrického vedenia vzdušného bude môcť ísť v koridore tak, ako by sa hodil, aby sme tam ušetrili obecné pozemky, teda aby sme ho nejakým spôsobom zalomili. Ja si myslím, že to také ľahké už nebude, lebo Stredoslovenská distribúcia tiež nemá finančné prostriedky na takéto projekty, ale uvidíme. No, ale ak by sme ho aj preložili smerom k tým už existujúcim rodinným domom, tak sa dostávame do ochranného pásma. Skrátka, tie domy, ktoré tam boli postavené veľmi, veľmi živelne a teraz nám to robí problémy. Čiže aj preto som dosť skeptický, ale nejaké pozemky tam určite vydajú v tej zadnej časti, ktoré rozširujeme územný plán smerom k rodinným domom. Nech sa páči, ak ešte sú podnety, pán poslanec Bobok, nech sa páči. Ja zreferujem, ja som aj, neviem to tak, ako to je. Naši chlapi to pokosili vtedy prvýkrát, burina je tam opäť, ja som pána Karkuša, riaditeľa správy CSTSK, prosil, nech si to demontujú, že to nie je potrebné, lebo v kamenovom podradí už nie je a pochybujem, že niekedy aj bude. Tvrdí, že sú opodstatnené. Ťažko sa mi k tomu vyjadruje, či sú opodstatnené alebo nie. Podľa mňa sú neopodstatnené už. Poprosil som ho aj na nápravu. A najlepšie by bolo, keď už tak, aby si ich vybetonovali, čomu sa zase bránia, že sú dočasné. Tak nie, keď sú dočasné. Ale aj sme tak nejak hovorili, že ak si budú znovu vyznačovať priechody prechodcov, tak sa na to pozrú. A našim chlapcom, dáme to aj do zápisu, dobre, pani Včelková, našim chlapcom to dáme znovu pokosiť znovu celé krajnice. Pričom po materskej škole
pokosení materskej školy. Z MŠ1 ideme práve na krajnice ciest. Náplň práce. Nech sa páči. Píšeme do zápisu, vykosíme 30, teraz je kalendárny týždeň 35, 36. Ja verím, že v budúcom roku budeme pracovný tím zodpovednejší na technickom úseku a že tam pribudnú aj nejakí mladí zamestnanci, ktorým to nebude ľahostajné a na prvom mieste budú mať prácu. Tí, ktorí tam sú teraz, tak som za nich vďačný. A samozrejme dúfam aj chceme ten tím od nového roka aj posilniť personálne. O dôvodoch, čo sa stalo, už nebudeme hovoriť, hej? Prečo je teraz menej. Nech sa páči, máte ďalšie. Ak máte ďalšie podnety, my si ich zapíšeme a opäť ich budeme riešiť. Ja ešte by som poprosil, ak máte nejaké návrhy na vypílenie stromov a ste konfrontovaní zo strany verejnosti, nejaký veľký strom, tak nám to tak nejak sa snažte do konca septembra doniesť. Do konca septembra doniesť, aby sme sa vedeli pozrieť na tie stromy a v prípade opodstatnenia vypílili stromy. Spomínam to práve preto, lebo to bola téma dosť diskutovaná na pracovnom rokovaní zastupiteľstva. Ak ešte vás niečo nápadne, potom vám dám slovo, ale 17:30, 17:40 dám priestor na otázky verejnosti. Nech sa páči. Poprosím, ak máte nejaký podnet, aby sme vedeli urobiť zápis, potom špecifikovali, kde sa nejaký problém nachádza a podobne. Dobre, aby sme vedeli. Nech sa páči. Pán Veldl alebo pani Šinková, ak máte. Ak chcete aj mikrofón, môžete si zobrať mikrofón. Nemáte žiadne? Ja spomeniem teda, ak vás ešte samozrejme niečo nápadne, môžete. Ja chcem veľmi, veľmi pekne poďakovať všetkým, čo ste pomohli pri nešťastí na chate na Sekaninách. Ja už ich teda vás nebudem menovať, bolo to kvantum ľudí od materiálneho zabezpečenia, občerstvenie cez vaše osobné nasadenie, všetci naozaj klobúk dolu. Keď mi volali aj dotknuté orgány, tak vyzdvihovali, že boli až šoknutí, že oni niečo chceli, ale to už bolo zrealizované. Že boli takí milo šoknutí, že tá príprava bola a vôbec bol perfektný, tak klobúk dolu. A celé akože toto nešťastie, ktoré sa stalo, tak sa stalo kvôli, alebo teda nebolo také zlé, hlavne kvôli vám. Ja už naozaj nechcem menovať, lebo už sme tak urobili, ale bol by som tu dosť dlho. Ďalej chcem informovať, že sme dostali finančné prostriedky z Envirofondu na zníženie energetickej náročnosti budovy materskej školy 2 na Školskej ulici a na rekonštrukciu plynovej kotolne. Mimochodom máme tam teraz haváriu na kolektoroch. Expanzná nádrž, ktorá je na vodu na streche, tak s nej ide, alebo do nej ide voda z kolektorov. Nevieme, kde končí. Asi nikam. Veľmi zlé technické riešenie. A začalo nám to tiecť do školy, tak priamo do interiéru školy, tak ten grant prišiel naozaj, že vhod. A opäť ďakujem
všetkým, ktorí pomáhali pri tej schéme, keď sme ešte raz podávali tú žiadosť, pretože myslím, že 2-krát bola podávaná neúspešne, alebo 3, ale myslím 2-krát určite. A Vitka, ďakujem ti veľmi pekne za usmernenie, alebo veľmi pomohli. Veľmi pomohli. Ja už som ani nedúfal, to vyhlásenie malo prísť tiež niekedy koncom júna, prišlo nám, myslím, že v piatok alebo v závere minulého týždňa, čiže teraz budeme obstarávať a dodávateľa prác. Ďalej by som ešte spomenul všetci, ktorí ste sa zúčastnili na sekaninách, mám veľmi pozitívne ohlasy, že sa nám podarilo odpolitizovať tento sviatok alebo túto spomienku. Zažívame náročné obdobie pred voľbami. Ja stále hovorím, že Janošikové dni v Terchovej boli maximálne spolitizované a bolo tam na úrovni festivalu politickej piesne, kde politické strany prišli, rozložili si stánky. Aj my sme mali tendencie, aby poslanci Národnej rady za rôzne politické strany prišli a boli na pódiu, tak neprišli a neboli na pódiu a myslím, že to bolo aj o tých, vôbec SMPčko, tých, ktorí si to zaslúžia, či naši predkovia, ktorí obetovali to svoje pohodlie a išli do SMP. Ale teda naozaj to počúvam od verejnosti a napríklad aj od učiteľov základnej školy, že proste takých, ktorých si vážim, hej, že vás nebudú klamať a nebudú vám dávať medové motúze pod nos. Ale povedia vám tak otcovsky, že áno. Samozrejme nie všetko tam vyšlo a nie všetko je podľa mojich predstav, ale na 100% nie sme nikdy. No a poslednú vec. Ďalšie zastupiteľstvo by som chcel v septembri, alebo by sme chceli v septembri, tam vyššia nejaké záväz nariadenia. Snažili sme sa pripraviť školy na nový školský rok. Otváranie školského roka bude v pondelok v priestore Hadzenárskeho ihriska. Určite budete pozvaní ako poslanci od vedenia školy. Areál sme pripravili, aby sme sa nemuseli hanbiť, ako som sa hanbil pri konci školského roka. No a poprosil som, inak veľmi som vďačný aj za vaše postoje poslanecké, lebo síce ani sme nejak neboli na úplne všetci pracovnom rokovaní, ale mám takú dilemu, že čo so vstupom do základnej školy, tak tam poslanec Jozef Bobok ma veľmi dobre usmernil. Dneska sme boli a využívame teda aj poznatky vás skúsenejších z tej ktorej oblasti. Dnes sme boli s pánom na rozbor kanalizácií, tak majú prísť merať budúci týždeň. Podľa časových možností dajú nám vedieť, potom si urobíme geodetické zameranie a sme taktiež v komunikácii s jedným projektantom, aby sme si to nejak rozdelili, celú tú investíciu a celý tento problém, ktorý škola má, aby tí, ktorí nie ste informovaní, tak len tak poviem, hore pri vstupe do základnej školy, už hore na schodoch, je dažďová kanalizácia, ktorá podľa nás je podmývaná a tá voda zrejme nejde nikam a preto tlačí celý ten svah dolu. Preto musíme urobiť nejaké rozbory, nejakú sondu a podobne. A aj preto stavba, alebo teda poslanci zo stavebnej oblasti ste mi tam s veľkou oporou, ďakujem, aj keď niečo robíme, tak keď im zavolám, že je to pravda, je to tak, dodávateľ mi hovorí, tak a také dobré usmerníte, alebo idete priamo na miesto so mnou. Čiže za to ďakujem. No a ja tu aj mám napísané, že cesta. Na poslednom pracovnom rokovaní sme sa
už predposlednom júnovom sme sa dohodli. Spomínam to preto, lebo ideme na video a veľa ľudí sleduje tieto záznamy, tak chcem, aby to bolo povedané. Naša teda predstava bola, aby sme Hviezdoslavu ulicu urobili povrch za povrch, ale nakoľko sa snažím pracovať ako tím, tak poslanci ste povedali, že nie, že urobíme už poriadne túto cestu aj s obrubníkmi a podobne, takže toto sa splnilo, je to realitou, urobili sme samozrejme, bola potrebná projektová dokumentácia a zameranie sietí, kanalizácia a podobne, museli sme získať súhlas, alebo dostali sme súhlas na odvodnenie tej cesty, ako má byť odvodnená a podobne. Takže, a myslím si, že ten váš názor bol správny, takže tým názorom, ktorým ste nás usmernili a keď sme o tejto téme hovorili, tak sme išli týmto smerom kompletnej rekonštrukcie. No a v podstate zajtra môžeme podpísať zmluvu s dodávateľom prác, ktorý je vysúťažený, môžu začať robiť začiatkom septembra, realizácia do konca októbra. No a čiže ďakujem za tie názory, odborné pohľady, práve preto, lebo spomínam to práve preto, lebo o tejto téme sme diskutovali takmer hodinu. Čiže, alebo tá 40 minút a neotravujeme tým verejnosť, kto ako čo, ale ideme a robíme. A to bola taká téma zložitejšia, vyriešená aj za vašu pomoc. A to je z mojej strany všetko. Ak ešte, pani poslankyne, poslanci, niečo máte, tak nám dajte vedieť. Nech sa páči. On to už je zrealizovaný. Áno, oni tam sú. My sme dali lavičky zo zberného dvora, centrálne kotolné, nemáme oficiálny zberný dvor, aj keď technicky to tak volám. A museli ich natrieť. Plus jedna bola aj dokúpená z môjho fondu, ale na zdravie. Ale bola s tým, že ešte chceme urobiť opravu alebo ten ochranné nátery aj v parku, to bola tiež požiadavka poslanca a Janka Ďurinu, tak v parku na Konečnej ulici, ale k tomu sme sa ešte nedostali, ale dostaneme sa. V tejto lokalite boli 3 lavičky umiestnené na starý cintorín. Myslíme cintorínov teraz ktorých? A môžeme, dajme. My sa teda bavíme aj z pohľadu kultúrnej komisie, že tojka smerom alebo na akciách letné premietanie kina do budúcna. Máme zápis, dobre, pozrieme sa na to, nejaký nájom na let. Alebo nejaký kľúč. Pozriem sa to. Nech sa páči. Kde? Aj tam sme dali. Nie, takto. To sme však dali aj z účtu hrobových miest, to sme mali ako úlohu, možno, že som to aj mal zreferovať. Teraz v rýchlosti neviem, koľko pribudlo na Malé Lehote, aj v Veľké Lehote, boli zakúpené lavičky, boli rozmiestnené. Viem, že správca cintorína si ich ešte dal tak, aké mal požiadavky od seniorov, čo ma informoval, že aby ich mal smerom k vstupu
do domu smútku na Podradskej ulici, lebo my sme ich dali niekde inde, ale nie, má takto požiadavky, takže sú aj tak ako rozmiestnené, ako chceli ľudia. A dnes sme ešte boli pozerať, nelúbi sa mi ten urnový háj, lebo je to jeden veľký cirkus, že každý si dáva inú dlažbu a zle. Nechcem odbiehať teda od témy, ale teda jedna je aj pri soche pána Ježiša lavička, čiže aj tam dali. To tiež bola teda požiadavka, ktorú dostal pán Ondrejka. Lavičky tam sú, toto pokladáme za vybavené. Bola to inak požiadavka vás poslancov, keď sme schvaľovali druhú zmenu rozpočtu, to tam išlo, to je vybavené. No a teraz sa pozeráme, že čo urobíme s tým urnovým hájom, aby sme to tam nejako ujednotili, lebo poviem otvorene, že to je taká strelnica na cirkuse. Nech sa páči, jasné. Autobusová zastávka prvá je vo výrobe. My teda, alebo ak môžem, odpoviem obšírne. Ja som teda informoval, že cenová ukladá niekoľko veľa tisíc za jednu, že to nie je možné. A keď sme sa opäť rozprávali spolu s vami, však aj ste bol pán poslanec, tak však skúsme osloviť priamo, ktorí robia s týmto materiálom. Možno budú cenovo výhodnejší. Aj tak bolo. Takže prvá zastávka je vyrobená, tá zmluva je podpísaná, cena za, teraz nechcem klamať, ale je značne nižšia. Áno, o polovicu s tým, že bude obsahovať aj fotopanel, svetlo, samozrejme infraštruktúra, lavička, koš. Veľmi chcem, lebo tento rok chceme pri jednote Malé Lehote, tá prvá je vo výrobe, tlačím, aby bola do malolehockých hodov. A druhú tento rok chceme, ešte je narozpočtovaná pri bytových domoch, momentálne, alebo teda nazýva sa táto zastávka, autobusová zastávka SMP cesta, hej, pri bytových domoch. Aj tuto chcem zrealizovať ešte v tomto roku. Čiže realizujú sa, sú vo výrobe, alebo je vo výrobe. No a keď odstránime, alebo teda budú vyrobené, tak odstránime, hej, postupne. Čiže to sa realizuje september, október, dúfam, že sme hotoví november. Nech sa páči. Tým, že áno, máme to narozpočtované, tým, že dodávateľ je ten istý, tak ma poprosil, že či by teda väčšiu prioritu nedostali zastávky. Ja mu hovorím jasné, lebo chcem, aby ako aj tie malolehocké hody, keď tam bude nejaká, že malolehocké hody, tak bola zastávka, to zábradlie samozrejme vyrobíme a pôjdeme týmto smerom. Ak teda nie sú ďalšie námety, ja vám ďakujem za váš názor, za vaše postoje aj na pracovnom rokovaní. Ešte predsa len poviem, naozaj si vážim aj usmernenia v prípade materských škôl od pani poslankyň. Inak ideme ešte materskej škole robiť, aj tam také sedenie, tak také lepšie dosky z amfiteátra sme demontovali, ktoré sú k dispozícii. Tak ešte v materskej škole, školská, tam je taký malinký amfiteátrik, takým ho robíme a tie lepšie dosky ešte umiestníme tam. Takže nič sme nezničili, čo by sme nemali zničiť, ale dáme aj veciam druhé využitie. Tiež bolo aj od vás požiadavka. Ďakujem teda za vašu účasť. Prepáč, že sme vás stiahli z dovoleniek, ale tieto materiály boli potrebné schváliť teraz v auguste, aby sme v septembri mohli robiť ďalšie investície. Týmto končujem dnešné rokovanie 7.
alebo rok 7. rokovanie